Takže testujeme dnes tempomat na Škode Octavia. Takže tempomat sa uvádza do činnosti s tlačením ľavej páčky. Také tlačítka sú plus a minus. A rýchlo si môžeme skontrolovať na GPS prístroji. Máme tu pred sebou nejaký kamión, tak počkáme. Povedzme, že má momentálne nejakú rýchlosť, ak som bol 130 km/h. Ale musíme prebrzdiť. Má to nejaký kokotí predbeh. Takže pridám. Stále mám nohu na pedáli. A keď stlačím tlačítko, tak mi to automaticky a ako sa regulujem, tak sa mi zvyšuje, znižuje rýchlosť. Myslím, že to je vidieť na paneli. 126, znižujem rýchlosť 25, 24 a zároveň to akurát pridávam. Aby som mal aktuálnu rýchlosť 130 km za hodinu. To je všetko. 130. Môže dať dole nohu z pedálu. A rýchlo sa stále konštantne udržiava, či idem z kopca alebo do kopca, alebo po rovine. Tempomat sa zruší stlačením plynového pedálu alebo stúpením na brzdu. Za povšimnutie stojí rozdiel medzi skutočnou rýchlosťou nameranou na GPS a tzv. Tachometrovou rýchlosťou, ktorá v súčasnosti dosahuje zhruba nejakých 8-9 km za hodinu väčšiu hodnotu, ako je reálna hodnota. No, to som práve znižil rýchlosť. OK. To je všetko.